Ja som si pri tejto téme, že bankomat spomenula, nie je to teda môj zážitok, ale manžel asi 2 alebo 3 týždne mi to prerozprával. Vy to asi nepoznáte, prítomní staromešťania, čo tu ste, ale v Devínskej Novej Vsi zvyčajne cez víkend pravidelne už niekoľko rokov chodí také auto, taký pick-upík, má príves, má ten ampliónik, možno hlási takéto: vážení občania, vykupujeme starý nábytok, aj červotočný, staré motore, gume, káble, a vykupujú. My sme to nikdy, ale patrí to ku koloritu, ale sme to nikdy nevyužili. Ale pred 3 týždňami manžel nejaké káble čistil pivnicu, jarné upratovanie, tak vynášal k tomu autu von do toho prívesného vozíka. Stal tam ten majiteľ, ten pán, čo to vykupoval, a mal v tom prívesnom vozíku rozbitý bankomat. Už naložený. Aj ten vykupoval. A Juraj sa chcel taký byť, ako že ho tak podrypne, hovorí: ale a toto čo je? A on mu povedal: podnikateľské tajemství, mladý pán. A tým to skončil. A teraz nevieme, že čo. Že či ho... bankomat aj z obsahom. Nie, ale potom, že mu povedal, že vážne, že to našli na poli. A prisahal teda, že niekto vyhodil, ja neviem, či to alebo títo... Alebo zasial.